ani smer sociálna demokracia. S krátkou reakciou k aktuálnemu štátnemu rozpočtu mi pristúpila prítomná pani poslankyňa a pani poslanci za stranu Smer SD, ktorých rovnako medzi nami vítam. Dávam slovo predsedovi strany Smer SD Robertovi Ficovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne, vážené dámy a páni. Predtým, ako prednesiem v mene poslaneckého klubu strany Smer sociálna demokracia stanovisko k schválenej novele štátneho rozpočtu na rok 2021, chcem pripomenúť, že ďalší 8 poslanci poslaneckého klubu za Smer sociálna demokracia požiadali dnes Národnú radu o zbavenie mlčanlivosti, pretože je to len Národná rada, ktorá to môže urobiť, aby sme mohli informovať slovenskú verejnosť o obľudných zisteniach, ktoré sú obsiahnuté v správe Slovenskej informačnej služby, ktorú predniesol na mimoriadnej schôdzi Národnej rady, ktorú sme zvolali v neverejnom režime predseda Národnej rady Slovenskej republiky. Potvrdzuje sa, že vládna koalícia sa bojí povedať ľuďom pravdu. Myslím si, že sa najviac boja masových protestov a demonštrácií, ktoré hrozia, pretože ak toto všetko vyjde na povrch, a to vyjde na povrch tak či tak, tak Slovensko na vlastné oči bude vidieť, čo za gaunerov, za zločincov a dnes Slovensku máme a čo sú schopní, pokiaľ ide o kriminalizáciu opozície. Je to v podstate už tretí krok, pretože najskôr zabránil špeciálny prokurátor Lipšic prítomnosti bývalého šéfa SIS pána Pčolinského na rokovanie Národnej rady, kde by pán Pčolinský povedal mimoriadne závažné udalosti. Potom včera sme opätovne žiadali o odtajnenie tejto správy. Ja som žiadal o zbavenie mlčanlivosti. Dnes to boli ďalší 8 kolegovia z nášho klubu. Vládna koalícia odmieta povedať slovenskej verejnosti skutočnú pravdu, že sú tu vyšetrovatelia, prokurátori, ktorí manipulujú spoločne s udávačmi trestné konania a pravdu, že dnes sedia vo výkone väzby ľudia, ktorí tam nemajú čo robiť a že sú obvinení zo závažných trestných činov ľudia bez dôkazov, bez dôvodov. Je to hrubé zneužívanie štátnej moci. Ale pravda na povrch určite vyjde. Veľmi presne to povedal náš pán poslanec Luboš Blaha, ktorý povedal, že najskôr Lipšic zabil človeka na prechode a potom zabil aj pravdu. Je to niečo, čo treba opakovať stále a dookola, pretože ak si myslia, že nám zatvoria ústa, že o tejto škandaloznej veci nebudeme hovoriť, tak sú na veľkom omyle. Vážené dámy a páni, chcem poďakovať podpredsedovi strany sociálna demokracia Lacovi Kamenickému za všetku iniciatívu, ktorú urobil v súvislosti s návrhom novelizácie rozpočtu na rok 2021. Začnem takou drobnosťou, ale tá svedčí o všetkom. Podali sme návrh, skupina poslancov, a tento návrh predložil poslanec Národnej rady Laco Kamenický za nás, že treba navýšiť rozpadajúcej sa matici slovenskej rozpočet o 400 000 eur. Nebudete veriť, nemajú ani takú odvahu vo vládnej koalícii, aby zahlasovali proti takémuto návrhu, tak si vymysleli procedurálne nedostatky a rôzne chyby a znemožnili Národnej rade Slovenskej republiky hlasovať o pozmeňujúcom návrhu, ktorý mal zvýšiť výdavkovú časť rozpočtu matice slovenskej o 400 000 eur. Ja už neviem, čo si v tomto štáte máme vážiť. Koľko iných krajín sveta by si vážilo, keby malo alebo mali takú perlu, ako je matica, so všetkými vnútornými, duchovnými, materiálnymi bohatstvami, ktoré táto inštitúcia reprezentuje. My sme vždy s maticou ako s národnou ustanovizňou spolupracovali a pomáhali, ale toto je totálna deštrukcia národnej ustanovizne a to len je opäť ďalší dôkaz, že táto vládna koalícia nemá žiadny rozmer. Dokonca dnes už má aj rozmer protinárodný, ak sa rozhodla tejto inštitúcii nepomôcť. Ale to je len možno jeden dobrý symbol toho, čo sa dialo v Národnej rade, pretože rokovanie o novelizácii štátneho rozpočtu bolo o všetkom možnom, len nie reálne o pomoci ľuďom, podnikateľom, živnostníkom, predovšetkým to bola jedna veľká politická vojna. Začnem tým, že kto predkladal dnes návrh novelizácie štátneho rozpočtu na rok 2021.
Predovšetkým predkladal tento návrh človek, ktorý nemá žiadne vzdelanie. Igor Matovič ukradol titul a dokonca ho ukradol na škole, ktorá mu ani nedáva možnosť hovoriť do ekonomických finančných vecí. Predkladal tento návrh človek, ktorý sám tvrdí o sebe, že on sa nevyzná vo financiách a že mu všetko spravuje jeho vlastná manželka. Predkladal tento návrh človek bez toho, aby mal podporu odborného tímu na ministerstve financií, pretože celý rad expertov odišlo z ministerstva financií na protest proti pomerom, ktoré dnes vidíme, predovšetkým na niektorých rezortoch. A takto samozrejme aj ten návrh vyzeral. Nemôže sa predsa stať, aby prišiel návrh do Národnej rady na zvýšenie výdavkovej časti štátneho rozpočtu o ďalších 3,4 miliardy eur, čo je prakticky, ak dobre rátam, 100 miliard slovenských korún. A včera večer z ničoho nič, len tak bol predložený na výbor, dnes ráno o tom rokoval výbor, ďalší návrh na ďalšie zvýšenie o viac ako 0,3 miliardy, čo je opäť suma peňazí, ktorá je nepredstaviteľná v predchádzajúcich rokoch. Ako sa môže stať, že v skrátenom konaní niekto žiada poslancov Národnej rady, aby odklepli ďalších 100 miliard korún tejto zločineckej vláde? Ako sa môže stať, že niekto príde ráno na výbor doslova do písmena niekoľko minút pred rokovaním Národnej rady a žiada ďalšie navýšenie o 0,3 miliardy? To sú veci, ktoré len poukazujú na to, že nebolo nič pripravené. Doslova nevedia, kam tie peniaze pôjdu, ale my musíme upozorniť na niektoré trendy, ktoré sú dnes mimoriadne nebezpečné. Preto všetkým chcem pripomenúť slovenskej verejnosti, že naše výdavky, pokiaľ bol Smer, sociálna demokracia vo vláde, napríklad v roku 2019 boli na úrovni 18 miliard eur. Toto číslo nech si každý zapamätá, 18 miliard. Táto vládna koalícia si schválila výdavky na úrovni 27,6 miliardy. Čiže v priebehu jedného roka vidíme, že dochádza k nárastu výdavkovej časti v porovnaní s nami o 10 miliard eur, čo je 300 miliard slovenských korún. Nehovoriac o tom, že majú nižšie plánované príjmy, ako sme mali my, preto dnes hovoríme o príjmoch na úrovni okolo 16 miliard a výdavkoch 27,6 miliardy. Pýtame sa, kto to všetko zaplatí. Nebudem teraz obťažovať verejnosť, že ideme do prudkého zvýšenia dlhu, ktorý už je takmer 65%. Čo by s nami robili, keby sme zdvihli verejný dlh na 50%? My sme odovzdávali dlh na úrovni okolo 48%. Teraz je to 65%. Deficit sa pohybuje na úrovni viac ako 10%. To sú čísla, ktoré sú nezvládnutelné. Ako to chcú všetko do budúcnosti zaplatiť? No jedinú cestu, ktorú majú, je, že to budú vyťahovať ľuďom z peňaženiek. My sme videli iné zdroje financovania potrebných výdavkov. Predovšetkým sme videli zdroje v bankách. Prečo bohaté, nenažraté, po krk naplnené peniazmi banky sa nemôžu zúčastniť na pomoci, pokiaľ ide o boj s covidom? Kto vyhral Oscara, ak sa spýtame v rokoch 2020 a 2021? No jednoducho banky. Kto prehral? Prehrali ľudia, živnostníci, prehrali podnikatelia, prehrali firmy. Prečo vláda nezaviedla opäť nejaký mimoriadny odvod, ktorý by priniesol veľa peňazí do štátneho rozpočtu? Nie. My sa to budeme baviť napríklad o tom, či nezvýšime DPH, čo znamená zdraženie prakticky všetkého. Rovnako budeme tvrdiť, že toto brutálne navyšovanie výdavkovej časti štátneho rozpočtu na rok 2021 potvrdzuje, že nie sú schopní čerpať peniaze z európskych fondov a z ďalších mimoriadnych finančných nástrojov, ktoré Európska únia prijala. Je veľmi ľahké odklepnúť na úkor ľudí, lebo to pôjde všetko z peňaženiek ľudí. Nárast výdavkov na 27,6 miliardy a súčasne sa nezaoberá témou, ako urýchliť čerpanie európskych fondov, pretože toto sú najvzácnejšie peniaze, ktoré máme v rozpočte, a nie, aby sa vynaložilo nejaké úsilie, nejaká snaha niečo urobiť s fondami, tak sa to všetko dalo do štátneho rozpočtu zo štátnych peňazí. Na to je jednoduchá odpoveď, pretože ak má na starosti
čerpanie fondov vo vláde pani Remišová, tak to nepotrebuje žiadny ďalší dodatok. Prosím, uvedomte si, kto tu dnes rozhoduje o financiách, ktoré potrebujeme. Rozhoduje Matovič, ktorý ukradol titul, ktorý nemá žiadne vzdelanie, ktorému poutekali všetci ľudia z ministerstva financií, uznaný daňový podvodník. A Remišová, ktorá ako bábku herečka má naozaj všetky vzdelania, ktoré potrebuje na rozhodovanie o európskych fondoch. A do toho všetkého si predstavte, že jediné, o čo sa zaujímajú, je kriminalizácia opozície, pretože vidia, že toto je neudržateľné. Dámy a páni, ja nebudem vôbec hovoriť o žiadnej ceste do Grécka, pretože sú totálne zdeštruované verejné financie. A nemám absolútne predstavu, čo ponúknu, pokiaľ ide o rok 2022, ak budú navrhovať štátny rozpočet na toto obdobie, pretože musia prísť s ozdravnými opatreniami. Ako chcú vrátiť tú výdavkovú časť, ktorá je dnes 27,6 miliardy, na nejakú rozumnú polohu na úroveň okolo 18-20 miliard. Viete, čo to je ušetriť v priebehu jedného roka 8 miliard eur, 240 miliard? To je len cestou drastických sociálnych škrtov. Iná cesta dnes neexistuje. Pozerali sme sa na niektoré výdavkové elementy. Nuž teda, to treba povedať úplne na plné ústa. Táto vládna koalícia sa rozhodla, že podporí len rómske deti. Sú tri etapy jednorazového príspevku a my vidíme veľmi presne tú štruktúru. Najskôr je to okolo tých 45 tisíc detí. Potom je to nejaká úroveň jednou násobku životného minima, potom 1,5 násobku, potom to má byť dvojnásobok životného minima. Ak to vynásobíte tie sumy, tak to povedzme tej slovenskej verejnosti veľmi jasne. Peniaze idú rómskym rodinám, nikde inde. A kto mi teraz chce povedať, že rodičia týchto detí prvé, čo urobia z týchto peňazí, pôjdu do potravín, pôjdu do obchodu s oblečením, pôjdu do obchodu so školskými pomôckami, tak sa mu zasmejem. Všetky tieto peniaze skončia v alkohole, skončia na mobilné telefóny, na televízory a na deti sa vykašľú. Toto je tá sociálna politika? Čo má povedať ten človek, ktorý dnes sa dostal do vážnej finančnej situácie kvôli covidu a má možno vďaka svojmu partnerovi alebo niekomu inému nejaký príjem a nespadá do tejto kategórie. Tak on sa trápi. Rieši otázku nejakej pôžičky, nejakého úveru. Hľada peniaze, by zaplatil nejakých dvoch zamestnancov. Má manželku, má dve deti, ktoré chodia do školy. Manželka pracuje. Nie, on peniaze nedostane. Rómska rodina bez problémov. Prásk si pôjde na úrad pre veľké peniaze. Prosím, môžete to kritizovať, čo teraz hovorím, ale toto je normálne kupovanie Rómov. Nič iné. Smiešné, hrubé kupovanie Rómov, pretože pomoc bolo treba každému jednému na Slovensku a nie iba tejto úzkej skupine ľudí. Sú tam aj ďalšie výdavky, voči ktorým máme výhrady. Pravda je taká, že nerozumieme, prečo 27,6 miliárd výdavkov, keď v roku 2020, pokiaľ išlo o výdavky na boj proti covidu, sú tu rôzne čísla. My pracujeme s číslom 2,5% približne HDP, hoci vieme z údajov, ktoré boli poskytnuté, že to je dokonca ešte menej. Čo s tým idú robiť? Máme pocit, že sa pripravujú na voľby. Jednoducho vedia, že sa im to rozpadlo pod rukami. Do toho teraz obrovský škandál, že pravdepodobne politicky niekto riadil políciu a prokuratúru, aby kriminalizovala opozíciu. No tak si dali 27,6 miliardy do rozpočtu a prídu voľby, tak budú kupovať cigánov, budú kupovať všetko dohromady, len aby mali byť dostatok hlasov, tak ako to nakoniec bolo aj v roku 2020 v parlamentných voľbách. To máme mlčať? Máme mlčať pri týchto šialenstvách, ktoré tu vidíme na dennej báze? Poslanecký klub strany Smer sociálna demokracia vyjadruje veľkú ľútosť nad tým, že nebol schválený pozmeňujúci návrh, ktorý bol omrvinkou. To bolo za nechtíkom, pokiaľ išlo o Maticu Slovensku. Jednoznačne sme povedali, že takéto hazardovanie a deštrukciu verejných financií nemôžeme podporiť. Rovnako sme odmietli selekciu, pokiaľ ide o pomoc deťom, že to dá len rómskym deťom. My to naozaj principiálne odmietame. A preto poslanecký klub strany Smer sociálna demokracia nemohol podporiť takéto navýšenie štátneho rozpočtu. Keby sme tam videli snahu hľadať peniaze tam, kde sú, teda v rýchlejšom čerpaní fondov, hľadať peniaze u bankárov, u bank a hľadaní možno aj iných špeciálnych nástrojov, ktoré sú k dispozícii, tak sme sa na tento návrh mohli pozrieť inak.
je dôležité pozrieť sa, čo všetko Remišová prepásla, pokiaľ ide o iné inštitúty finančné, ktoré sú k dispozícii v rámci Európskej únie. Je to len potvrdením, v akom stave sa vládna koalícia nachádza, dámy a páni. Myslím si, že včerajšie vystúpenie Matoviča večer definitívne, kto to pozeral, potvrdilo jeho duševný stav, ktorý nie je v poriadku. Potvrdilo, že vo vnútri vládnej koalície pnutie nevídané. Niekedy sa pýtam, že čo všetko sú schopní predstavitelia SAS si vypočuť a dourážať sa v mene toho masného chleba, toho mazanca. Lebo vždy ide o peniaze. Oni veľmi dobre vedia, že nemohli urobiť kroky, ktoré by zastavili čerpanie tohto rozpočtu, pretože mohli to urobiť. Kľudne sa nemuseli zúčastniť na hlasovaní a tento rozpočet nemusel prejsť. Ale vidím, že sú schopní čokoľvek nechať sa dourážať do krvi, len preto, aby boli naďalej súčasťou tejto vládnej koalície, ale to je ich problém. Vládna koalícia je personálne, vzťahovo, totálne rozbitá. Ako sa môže stať, že počas rokovania o návrhu štátneho rozpočtu jeden predseda politickej strany, ktorá je súčasťou vládnej koalície, doslova vyženie poslancov Národnej rady za poslanecký klub z rokovacej sály? Ako je možné, že si navzájom nadávajú, urážajú sa pred celým slovenským národom? Čo toto je? Aký obraz dávajú dnes predstaviteľom alebo ľuďom na Slovensku predstaviteľa vládnej koalície? Je ťažko uchopiteľné, ale je to bieda, je to katastrofa. Je mi ľúto, že ľudia boli oklamaní v roku 2020, ale ak nám niekto tvrdí, že táto kriminálna partia, ktorá robí hon na opozíciu cez neužívanie trestného práva, ktorá nevie vládnuť, ktorá šafári s verejnými zdrojmi, je tá veľká zmena, no tak teda chcem zablahoželať tejto veľkej zmene. Toľko z našej strany, my sa zúčastníme teraz na viacerých podujatiach mimo Bratislavy, ale predovšetkým budeme veľkú pozornosť venovať ďalej problematike kriminalizácie opozície a budeme trvať, aby ľudia, ktorí sú dotknutí, a ide o 4 alebo 5 veľkých káos, ktoré sú nazvané ako Božie mlyny, očistec a tak ďalej, aby títo ľudia boli okamžite prepustení z väzby. Ale že okamžite prepustení z väzby. Pokiaľ ide obvinenia, nech majú možnosť sa vyviňovať na slobode a nie, že ich nechajú pod takýmto obrovským tlakom, ktorý tam je. Rovnako budeme vyvíjať ďalšie legitímne aktivity, aby sme dostali na svetlo Božie aj správu, ktorú čítal predseda Národnej rady Slovenskej republiky na schôdzi Národnej rady. A máme tu ďalšie kroky, ktoré bude strana Smer sociálna demokracia robiť. Takže nech sa páči, dámy a páni, ešte odovzdám teraz slovo pánovi poslancovi Kamenickému, pokiaľ ide o rozpočet. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, nebudem opakovať to, čo povedal predseda strany Robert Ficolo, povedal to väčšinu toho, čo som chcel povedať ja. Ale musím povedať jednu vec. Zabudnite na všetky tie veci, o ktorých Igor Matovič rozprával v pléne, že ide nadeliť ľuďom. Lebo všetky tie výdavky, ktoré si pán Matovič tu navýšil, to sa bavíme najprv o 3,4 miliardy. A dnes ako psom nám to hodili na výbore, tých 350 miliónov navyše, tak všetky sú dané do Všeobecnej pokladničnej správy. To znamená, že ako náhle sa táto partička, ktorá tu vládne, rozpadne, tak Igor Matovič všetky tie peniaze, ktoré tu nasľuboval, bude vedieť použiť na predvolebnú korupciu. On to nedal do tých kapitol, kam to patrilo. Absolútne netransparentné, tak ako sa robil tento návrh zvýšenia rozpočtu. Mňa netrápia len, my hovoríme, čo sa týka covidu, my sme vždy podporili každý návrh, ktorý sa týkal covidu. Ale mňa trápia necovidové výdavky, ktoré štátu rastú neuveriteľným spôsobom. Za minulý rok, a to je potvrdené čierne na bielom, v štátnom záverečnom účte si to pozrite, bol deficit 6,2%, to je 5,6 miliardy. A z toho je potvrdené, že ESOVSKY vplývalo na COVID 1,4 miliardy. Čiže na COVID sa dalo 1,4 miliardy. Navýšili sa necovidové výdavky o 4 miliardy, 4,2 miliardy. A v tomto roku je to 6 miliard. Nehovorím o výdavkoch na COVID, hovorím o tom, kde si táto vláda zvyšuje neobmedzené výdavky na čokoľvek, čo si len zmyslia. A to je veľký problém týchto rozpočtov. Ak by sa to nedialo, mohli by dať oveľa viac ľuďom a nemusel by byť taký obrovský deficit. Je tu rozvrat verejných financií.
Dlh máme pomaly na 64,4% HDP. Stúpol nám do 48%. To sú také čísla, kde my vedieme pomaly v rebríčkoch Európskej únie, čo sa týka navýšenia dlhu za jeden rok. To sú obrovské čísla. Podľa prognóz my toto budeme splácať ešte po roku 2035. Deti našich detí toto budú splácať, čo sa tu deje. Oni hovoria o tom, že idú konsolidovať v roku 2023. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť hovorí, treba skorej, v roku 2022. Čo urobia? Budú míňať až do volieb a keď po nich niekto príde, ja už dneska ľutujem budúceho ministra financií, ktorý sa bude musieť s týmto potýkať a dávať a naprávať to, čo tu navývádzala táto vláda. Ja otvorene hovorím, toto je grécka testa, po nás potopa a hovorím, toto budú splácať deti našich detí. Ďakujem pekne za pozornosť. Dobrý deň, Andrej Horváth, Teatri, pán Kamenický. Vy ako bývalý minister financií, myslíte teda, že v tejto situácii, keď je 10% deficit, výdavkové limity, ich zavedenie by malo aký efekt? Pozrite sa, ja si myslím, že o, čo sa týka samotného zákona o rozpočtovej zodpovednosti, táto vláda má jedno šťastie, že je zákon o rozpočtovej zodpovednosti momentálne vypnutý. A toto je obraz toho, čo sa tu deje. Zvyšujú sa dlhy nekontrolovateľne. Nemajú žiadne pravidlá, ktoré by ich viazali na to, aby nemíňali. Oni nepotrebujú zákon o rozpočtovej zodpovednosti. Oni sa musia zodpovedne správať. Minister financií je zodpovedný za zdravie verejných financií. Čo robí Igor Matovič? Rozdáva to ako dedom ráz, ale pritom tie peniaze, ktoré sľubuje, si hodí niekde do mešca, ktoré bude vedieť použiť na predvolebnú korupciu. To je problém. Táto vláda sa rozpadá. Tí ľudia, ktorým to dnes sľuboval, tí to nikdy neuvidia. Možno časť tých peňazí. To je problém. A hovorím ešte jednu vec, to, čo spomínal predseda Robert Fico. Prepáčte, my tu máme staré programové obdobie z eurofondov. Nečerpáme ho. Máme tu nové programovacie obdobie eurofondov. Takisto nečerpáme. Ďalšia vec, plán obnovy. Čo bude? Majú minimálne 200 miliónov vyčerpať tento rok. Je tu program REACT-EU, ktorý slúži na COVID. Na čo my ideme míňať 2,4 miliardy na COVID? Ešte pani Remišová v tom dodatku, keď si to pozriete, to navýšenie o 350 miliónov si nadeli 20 miliónov. Preboha, však ona má čerpať eurofondy a nesi zvyšovať peniaze zo štátneho rozpočtu. Toto je absolútne nezodpovedné. Európske peniaze nám deficity nenavyšujú a nenavyšujú nám ani dlhy. Budeme ich musieť splácať, my ten príspevok do toho Európskej únie tak či tak odvedeme. Je to 1% HDP. Tam dáme 1 euro, dostaneme 2. Tak ja neviem, ako rozmýšľa táto vláda. Tvária sa tu, že sú tu odborníci. Igor Matovič nemá byť nikdy ministrom financií a to, čo sa tu deje, to bude, ešte hovorím, budeme naprávať ďalšie 3 vlády. To nebude jedna vláda. Oni to tu rozvrátia a po nich potom potopa. Dobrý deň, Jakub Rok, RTVS. Pán predseda, môžem sa opýtať, akým spôsobom ešte chcete sa dopracovať k tomu, aby tú správu SIS ste nejakým spôsobom zverejnili, aby sa dostalo na svetlo sveta, lebo sme videli, že v pléne ani opakované teda procedurálne návrhy vám neprešli? Považujeme to za prejav obrovského strachu, ak nechcú umožniť poslancom Národnej rady informovať slovenskú verejnosť o tých obľudnostiach, čo sú popísané v tejto správe. A to pripomínam, pán redaktor, že sa bavíme o texte, ktorý má 2,5 strany a iba akýmsi výňatkom z tej veľkej správe, ktorá je prísne tajná, ktorá bola predmetom rokovania 17. mája na tej tajnej schôdzke. Pán redaktor, my momentálne vedieme veľmi intenzívne konzultácie s ľuďmi, ktorí sa venujú zákonu o ochrane utajovaných skutočností a predovšetkým rozoberáme jednu tému. V tomto zákone je jasne napísané. Nejde o utajovanú skutočnosť, ak ide o informáciu, ktorá hovorí o trestnej činnosti verejných činiteľov. Správa, ktorú prečítal, správa SIS, ktorú prečítal v Národnej rade predseda parlamentu, nie je nič iné. Je to len správa o trestnej činnosti verejných činiteľov. Od samého začiatku až do samého konca. Ovplyvňovanie, manipulácia, zvýhodňovanie, zneužívanie právomocí verejného činiteľa, zastrašovanie a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. S tým, že samotná správa konštatuje mimoriadne závažný fakt, že je vysoká pravdepodobnosť, že sú obvinení ľudia, ktorí sú nevinní a že sedia vo väzbe ľudia, ktorí na to neboli nikdy žiadne dôvody.
Nuž, nevyručujem, pán redaktor, po všetkých týchto legitímnych krokoch, ktoré sme urobili. A my sme požiadali o tajnenie správy. Nakoniec považujeme to za náš veľký úspech, že vôbec mimoriadna schôdza prebehla, alebo sme ju zvolali a vytvorili sme tak tlak na vládnu koalíciu. A vládna koalícia musela v niektorých veciach ustúpiť. Požiadali sme viacerí o zbavenie mlčanlivosti v súlade so zákonom. Takže pristúpime k výkladu tohto ustanovenia zákona o ochrane utajovanej skutočnosti tak, že sa jednoducho postavíme a tú správu prečítame. A povieme, že je to informácia o trestnej činnosti verejných činiteľov a v prípade, že nás budú chcieť zatvárať, lebo nás budú chcieť za to pozatvárať a nám pozatvárať ústa, tak sa budeme brániť výkladom tohto ustanovenia zákona o ochrane utajovaných skutočností. Ale to sa nemôže stať, že by táto správa sa nedostala von. Pán redaktor, dajte si aj vy ruku na srdce. Všetky tie SMS-ky, ktoré sme zverejňovali, všetky tie prepisy úradných záznamov, všetko to máte v redakciách. Nič ste z toho nezverejnili. Rovnako, pán redaktor, dajte si ruku na srdce a dobre viete, že aj u vás v televízii, aj v ostatných redakciách máte tú správu k dispozícii. Prečo to neurobíte? Prečo neoznámite slovenské verejnosti? Keď sa nám hrabali v účtoch bankových a boli hrubo porušované práva ľudí, tak tedy ste nazývali toho kriminálnika, že je národný hrdina a že vo verejnom záujme informoval verejnosť o stave účtov a o bankových pohyboch na týchto účtoch. Toto je obrovský verejný záujem. Verejnosť musí vedieť, čo v tej správe je. A my to von dostaneme hoc akým spôsobom a myslím, že to nebude dlhšie trvať ako 48 hodín, ale pôjdeme legálnou cestou. Ja nechcem skončiť vo väzbe, lebo za toto kľudne títo gavneri a hlavne tí policajti a prokurátori, o ktorých hovorím, by ma s radosťou dali do celých 2x4 a ma tam držali možno 24 mesiacov. Neprosím si, ďakujem pekne. Ak teda hovoríte, že je to tak, ako hovoríte, tak stále sú to informácie SIS. Vy nemáte obavu, že by nemuseli byť dôveryhodné, keďže vieme, akú reputáciu má SIS. Pán redaktor, my sme vôbec neboli prekvapení tým, čo povedal predseda Národnej rady. My máme horšie informácie, ako prečítal predseda Národnej rady. Včera sme vám dali dispozícii šialenú SMS-ku. Predtým sme vám dali úradný záznam šialený, ktorý sa týkal prokurátora špeciálnej prokuratúry REPU. Predtým sme vám dali šialenú SMS-ku, ktorá sa týkala prípadu Dušana Kovačika. Táto SMS-ka úplne potvrdzuje, že celý prípad je vymyslený od začiatku až do konca. SIS, a to môžem povedať, a nepredpokladám, že teraz prezrádzam nejaké tajomstvo, riaditeľ vystúpil v pléne Národnej rady a povedal, všetky informácie, ktoré SIS dala predsedovi Národnej rady, sú verifikované a procesne vykonané tak, že sú automaticky použiteľné v trestnom konaní. Bavíme sa o ITPčkách, bavíme sa o obrazových záznamoch, zvukových záznamoch. Zrazu je SIS nedôveryhodná, lebo sa to týka týchto gavnerov. Už prestaňte, prosím, chrániť týchto gavnerov. Viete, čo sa stalo? Niekto politicky riadi vyšetrovateľov a prokurátorov, aby zatvárali predstaviteľov opozície. Viete, čo to je? Ja viem, že vám sa to možno páči, a teda nás sa to vôbec nepáči. A musí to ísť von, takže znovu potvrdzujem našu snahu legitímne dostať túto správu von. Takže už vidím obranu. Ak to bude von, tak budete všetci tvrdí. To je informácia SIS, to v tomto prípade sa absolútne neráta. Pán redaktor, znovu, čo by sa dialo, a dajte test Ficom, čo by sa stalo, keby to bolo tak, že tam teraz vystúpi predseda Národnej rady a za našu možno vládnu koalíciu a povie, že existuje správa tajnej služby, ktorá hovorí, že politicky sú vyšetrovatelia, prokurátori motivovaní, riadení, aby ovplyvňovali trestné konania a zatvárali predstaviteľov opozície. Čo by sa stalo? 3 minúty potom, ako by tá správa bola prednesená v parlamente, ju zverejníte v slovenskej televízii. Je na prvej strane v denníku N, je na prvej strane v aktualitách, je na prvej strane v denníku SME. Všetci by ste to uverejnili. A v ten večer už by všetko fungovalo. 20 000 ľudí pred úradom vlády a už by sa lámali brány a už by sa kričalo. Nehovorte nám takéto veci, pretože vieme, ako svet funguje veľmi dobre. Toto je škandál, aký tu nikdy nebol. Nikto si nedovolil. Nikto si nedovolil riadiť vyšetrovateľov a prokurátorov, aby išli po predstaviteľoch opozície.
Tereková televízia Markiza, ak dovolíte, pán predseda, na inú tému. Tento týždeň ústavný súd vyriekol, že 50-dňové moratórium na prieskumy pred voľbami je protiústavné. Vy ste to považovali za tému pred voľbami, aj ste presadzovali túto dĺžku. Ako na to reagujete? Pani redaktorka, ja som nikdy nekomentoval, ani nebudem komentovať rozhodnutia ústavného súdu, ale o čo tu teda ide? Teraz nebudem hovoriť o ústavnosti alebo neústavnosti alebo o nejakých argumentoch, ktoré použil ústavný súd. Ide tu o to, že do poslednej chvíle, dokonca ešte aj počas moratória, predstavme si, že sobotu sú voľby, tak ešte piatok budete na Markíze chrliť prieskumy, ktoré chcete. Pani redaktorka, 3/4 prieskumov verejnej mienky sú falšované a kupované. Nemáme dnes k dispozícii informácie, ktoré nám hovoria presne. Ak priplatíte 10 000 eur, máte o 2% viacej prieskume verejnej mienky. Nás to nezaujíma. Nás len mrzí, že sa stane to, že do poslednej chvíle budete cez médiá s falšovanými prieskumami verejnej mienky ovplyvňovať verejnosť. To je môj politický názor. Ja rešpektujem rozhodnutie ústavného súdu. Ak ústavný súd tvrdí, že je demokratické, a ústavné, aby boli ľuďom vymazávané hlavy až do poslednej sekundy pred voľbami, my to rešpektujeme, my sa tomu prispôsobíme. To je celé, čo môžem povedať. Pán Fico, ak máte dôkazy o tom, že sú falšované, manipulované, tak neviem, no tak nie ste konkrétni. Pani redaktorka, toto je, ste hovorili veci, aj pred voľbami. Viete, vy tiež, samozrejme, toto je teraz obrovská téma. Tu je rozpad štátu, všetko vás zaujímajú prieskumy verejnej mienky. Veci, pozrite prieskumy verejnej mienky, ktoré sú robené v tom istom čase. Ja vôbec nehovorím o Smere, ja som v živote nekomentoval prieskumy verejnej mienky. Ale dlho ste viete, sa nimi riadili, však ste Smere robili myšlenku, prieskumy. Ak dovolíte. Pokiaľ ide o Smer, sociálnu demokraciu, nikdy som nekomentoval prieskumy verejnej mienky. Tri prieskumy v priebehu jedného času. Vyberiem jednu stranu, ktorá nie je Smer. V jednom prieskume 4, v druhom 6, v treťom 10. Tak mi to teda vysvetlíte, ako to funguje. Ako sa môže stať pri kvalite prieskumov verejnej mienky, ktoré sú robené v tom istom čase, že ten rozdiel je medzi povedzme 3,5, 4 až 10%. Kto má tomu veriť? My máme informácie aj ponuky. Keby sme si chceli pridať, keď si priplatíme, tak budeme mať pridané. Ďakujem pekne. A kto vám my si robíme prieskumy. Pridá? Pani redaktorka, neskáčim do reči. Markíza tiež robí prieskumy verejnej mienky všelijaké a viem, že vy to potrebujete, lebo vy potrebujete piatok naučať na ľudí pred voľbami, toto sú prieskumy, toto sú trendy a poďte ľudia, takto to bude. Nám sa to nepáči, my sa prispôsobíme, pani redaktorka, my nie sme malé naivné deti. Budú sa zverejňovať prieskumy v piatok pred voľbami, tak budeme zverejňovať aj my. No taký je život jednoducho. To je celé, čo vám môžem povedať. Ja nekomentujem rozhodnutie ústavného súdu, ja ho rešpektujem. Ďakujem. Dámy a páni, a to už bola posledná otázka. Ďakujeme pekne, príjemný víkend.